Dnes v tej prvej časti si povieme určitý rámec, ako si predstavujeme to fungovanie. No a potom tá druhá časť bude pre nás veľmi dôležitá z toho pohľadu, že už bude to určitým spôsobom prezentácia nejakého ovocia, čo sa nám podarilo dosiahnuť za posledný rok a pol z hľadiska práve koordinácie partnerov a získania projektov, grantových projektov, na základe ktorých vzniklo naše prvé veľké laboratórium. Je to prvá taká lastovička, pretože nadväzné ďalšie projekty a aktivity budú toto rozširovať, ale už dnes je vlastne možné aktívne stavať na nie už len teoretických a nejakých prípravných aktivitách, ale naozaj už na vlastnom laboratóriu, ktoré bude plne pracovať v rámci cieľov tejto technologickej platformy. My sme dokázali v podmienkach, ako je Slovensko alebo ostatná drvivá väčšina krajín, hlavne v Európskej únii a tak ďalej, vrtať. Potrebujeme sa dostať k technológiám, ktoré toto umožňa. A to je práve nejaký zámer aj európskych, aj celosvetových geotermálnych organizácií koordinovať a podporovať výskum a spoluprácu pri tomto výskumu, alebo je to dlhodobá aktivita a je tam nutnosť zapojenia veľmi veľa organizácií. Čo bude našim cieľom v rámci geoenergie? Bude vlastne vytvárať rámec, kde budú môcť relevantní aktéri spolupracovať a koordinovať svoje aktivity smerom ku komercionalizácii. To znamená zase, aby ten priemysel jednoducho to lídoval a tie malé a stredné podniky vedeli tie technológie vytvárať. Ďalej jednotlivé vlastne organizácie, tí aktéri, každý má nejakú knowledge. Potrebujeme proste tú knowledge zobrať od tých aktérov a jednoducho vedieť analyzovať súčasný stav na to, aby predsa len každý sa stretáva s inými ľuďmi, s inými organizáciami, každý má iné kontakty, čo sa týka aj aktuálnosti nejakých technológií, či už vo svete alebo aj v Európe a potrebujeme jednoducho sa to vzájomne dozvedieť. Je možné aj v podmienkach, aké sú dnes, to znamená, povedzme, relatívne vysoká miera byrokracie, uskutočniť a realizovať, pripraviť a začať projekty a sme vďační aj za tie inštrumenty, ktoré sú veľmi málo, sú veľmi komplikované, ale napriek tomu existujú a pracujeme s tým. Ústavy a ľudia predovšetkým, s ktorými sme sa tam stretli, kde cítime a vidíme, že je veľký potenciál, je potenciál rozvinúť na Slovensku niečo, čo je možné priviesť do reálnej praxe, byť na svetovej špičkovej úrovni.